Milongu robím raz mesačne, vždy keď priletím do tohto mesta. V piatok má názov Piatok Milonga, čo túto slovnú hračku okrem pár prítomných Slovákov nikto nechápe a niekedy, ak si predĺžim víkend a niečo, alebo skôr niekto, ma tu zdrží, tak spravím aj after Milongu v pondelok La Lundi Bli Milonga. V piatok je to vždy gala, v pondelok je to ležérna elegancia. Dokonca i ja, kapsáčový tango rebel, sa tu vždy nahodím štýlovo, ako zo škatulky. Vždy robím tematické milongy, nie však infantilné, ako sú halloweenska, vianočná, novoročná a podobné pošetilosti. Volím iba témy, ktorá sa dajú precítiť a takej téme potom prispôsobím celý aranžmán, svetlo, výber hudby, scénu, filmové ukážky. Často sa jej prispôsobí aj samo počasie. Naposledy som robil milongu pod názvom Tribute to Last Tango in Paris. Ambientné svetlá som natónoval do tmavo-žlta, na 3 steny som premietal v polhodinových rozostupoch a v nekonečnej slučke celý film Posledné tango v Paríži a hudbu som namixoval nie rigídne podľa autorov alebo dekády, ale podľa atmosféry filmu, voľné moderné rytmy, orchestrálna symfónia. Tangeros sa po parkete pohybovali vo fontáne tlmených svetiel a filmových scén, premietaných na stenu, do ktorých zapadli ako by boli komparzom na pozadí emocionálneho deja. Na ich tvárach a šatách sa odrážali filmové zábery sichravého mesta, rúk a tvárí hlavných hrdinov, strhujúceho deja, vytvárajúc nostalgickú atmosféru 70. rokov. Pauzy som zvolil zásadne z hudobného soundtracku z tohto filmu. Ako podsta režisérovi Bertoluccimu a autorovi hudby Gato Barbierimu. A vonku do toho všetkého padal hustý novembrový dážď. Vie romantiš. Na našej milonge je vždy plno, do 100 ľudí, sediacich po stranách parketu pri stoloch v hlavnej sále, kde je cez deň reštaurácia a ostatní sedia či stoja na bare. Zopár naturalizovaných cudzincov, veľmi kvalitných tanečníkov, čo konečne našli svoju domovskú milongu, vrátane zopár Čechov a Slovákov, čo tu pracujú, ale väčšinou miestni. A 2 razy tu bol bývalý premiér. A ku podivu tancoval. A raz sa u nás zastavila načerpať optimizmus počas svojej kampane jedna takmer prezidentka. Občas s majiteľom a jeho ženou príde i prefekt či starosta mesta. Len tak si posedieť do salóniku a pokochať sa tangom. A ja im do toho vyčarúvam pravú tangovú atmosféru. Veď o tom to je. O atmosfére, emóciách a dotykoch. Z tohto mesta vyrážam na svoje cesty do celého sveta, vždy sa sem však vraciam načerpať energiu a zahojiť rany na tele či na duši. Ale o tom viac v ďalších príbehoch.